Dámy a páni, vítajte pri aute roka 2022, ktorým je Kia EV6. Tá je nádherná, je uchvatná, je nabitá technológiami, za ktoré by sa nemuseli hanbiť ani oveľa drahšie autá a disponuje elektrickým pohonom, ktorý sa začína svojou efektivitou a funkčnosťou nebezpečne približovať k Tesle. Dobre, dosť ale bolo úvodných superlatív, poďte sa spolu so mnou podrobne pozrieť na to, čo EV6 dokáže. Kia EV6 rozhodne nie je autom, ktoré by zapadalo do davu. Práve naopak, tými svojimi výnimočnými krivkami si ju jednoducho nepomýlite s ničím iným. Tento konkrétny kúsok je v strednej výbave ERV, avšak máme tu priplatený safety pack a tech pack, takže máme tu v podstate plnú výbavu, akú by ste tu mohli mať, a taktiež je tu priplatená aj táto krásna, hlboká, modrá metalíza. Vpredu si môžete všimnúť full LEDkovú svetelnú techniku. Sú tu Matrix LED svetlomety v tomto prípade, ktoré sú v zásade rovnaké, ako boli aj v Sportage, ktorý som nedávno testoval. Svietia veľmi príjemne v stretávacom a majú krásny dosvit v diaľkovom režime. A tá Matrix funkcia funguje dobre, neoslepuje ostatnú premávku, vyrezáva celkom rýchlo. Akurát tých segmentov, ktoré sa vypínajú, nie je až tak veľa, čiže sa tie svetlá vypínajú po takých trošku väčších kúskoch, nie je to až také ultra plynule, ale ako vravím, funguje to veľmi dobre, som rád, že tu tie Matrix svetlá sú a veľmi rád som ich využíval. V tomto prípade tu máme obuté 19-palcové zliatinové disky kolies, tu si môžete všimnúť už ďalšie zaujímavé dizajnové detaily, takéto vrúbky po tomto leme. Taktiež mňa osobne fascinujú tieto spätné zrkadlá, ktoré sú takto veľmi zaujímavo tvarované, keď si ich pozriete aj z tejto strany, tak je to také celku pozoruhodné. No a veľmi pozoruhodným prvkom sú aj tieto kľúčky dverí, ktorí sa takto vysúvajú. A ako náhle do auta nastúpite, rozbehnete sa, tak sa pekne zaklapnú a možno mierne zlepšujú aerodynamiku. Taktiež si všimnite, že tá EV6 je dosť veľkým autom, akože ten rázvor je v celku dlhý, takže je to skoro taká limuzína. No a tu vzadu pokračujú tie asi najuchvatnejšie prvky tohto auta. Pozrite sa na tento zaujímavý strešný spoiler. Tieto viduté boky, ktoré tomu autu dodávajú až taký sexy vzhľad. No a táto zadná svetelná technika, tu asi netreba ani nejako špeciálne komentovať. LEDkový pásik cez celý zadok auta. No a famozným prvkom sú tieto obrovské zadné smerovky, ktoré dokonca majú ešte takýto 3D efekt, takéto malé pyramídky. Takže na toto auto môžete pozerať celý deň od rána do večera a stále vás jednoducho neprestane fascinovať. Poďme ale na tie praktické prvky. Tuto vidíte, že je takto odhalená kamerka. No a veková tlač nového priestoru sa tu otvára pekne elektronicky. Pričom tu vzadu máme 520 litrov krásne využiteľného objemu. Takto to vyzerá, že ten priestor je veľmi plitký, ale keď si odklopíte toto dno, tak tu sa ešte nachádza nejaké miesto. Ale tak nejako ultra veľa ho tu nie je. Tým, že EV6 má pohon zadných kolies, tak aj ten elektromotor je uložený vzadu. Je uložený pod týmto batožinovým priestorom, čiže jasné, že tu sa veľa toho miesta využiť pod tým nedá. Ale sú tu nejaké kotevné oka, tuto je nejaká malá priehradka, takže myslím, že po stránke praktickosti tu budete vcelku spokojní. No a čo je hlavné, tak tu z batožinového priestora si viete takouto páčkou sklápať zadné sedadla, a keď ich klopíte, tak tu vzniká v zásade rovina. Takže viete tu mať krásne dlhú plochu, kde prevezete nejakú skriňu, klavír alebo iný veľký predmet. Ozaj, čo je taktiež v celku zaujímavý prvok, tak tuto pod týmto strešným spoilerom je také LEDkové svetlo, ktoré v noci, keď vystúpite z auta, tak tu osvieti tento bok, to je tiež taký veľmi futuristický prvok. No, batožinové priestory EV6 nekončia vzadu, ale pokračujú dopredu. Som rád, že Kia sa rozhodla využiť ten benefit elektromobility naplno a integrovala sem aj predný batožinový priestor. No a sú tu plynové vzpery, takže ľahko sa s ním manipuluje. Sú tu aj nejaké také prevádzkové kvapaliny, k tomu je tu prístup, no sú to v strede, keď si to otvoríte, tak tu je 52 litrov objemu, takýto priestor, kde si viete dať povinnú výbavu alebo iné drobnosti. Samozrejme, pokiaľ by ste si kúpili verziu s pohonom všetkých štyroch kolies, tak ten predný odkladací priestor je o niečo menší, nebude mať 52 litrov, ale bude mať iba 20 litrov. Čomu sa ešte treba taktiež vyjadriť a na čo sa treba pozrieť, tak to je nabíjanie EV6, čo je taktiež pozoruhodná vec. Tu sa otvára nabíjací konektor, pričom tu nie je klasická nejaká mechanická väzba medzi tými dvierkami a touto plochou, je to nejakým elektromagnetom prichytené, takže to je také zaujímavé, moderné. No a čo sa týka toho nabíjania?
Maximálny nabíjací výkon Kia EV6 je na úrovni 240 kW, čo je sama o sebe pozoruhodná hodnota. Samozrejme, to je jednosmerný prúd na rýchlonabíjačkách, pričom tento testovaný kúsok má baterku s kapacitou 77,4 kWh. V kontexte reálnej prevádzky to znamená, že z 10 na 80% Kia EV6 nabijete pri maximálnom nabíjacom výkone už za 18 minút. Pričom pokiaľ máte menej ako 50% baterky, kedy sa dá využívať ten maximálny nabíjací výkon 240 kW, tak za 4,5 minúty si viete dobiť 100 km dojazdu. Vďaka tomu je to jazdenie s EV6 mimoriadne pohodlné, na tých nabíjačkách nebudete tráviť veľa času. Čo sa týka domáceho nabíjania, tak maximálny nabíjací výkon pri striedavom prúde je na úrovni 11 kW, čo je taká príjemná hodnota. Tie dvierka sa dajú takto zatvárať jednoducho. No a tuto si môžete všimnúť, že je tu aj taký ukazovateľ stavu baterky, čo sa tiež dá niekedy použiť. Vy ich takto jednoducho priklopíte, oni sa sami zaklopia na miesto. Krása. Dámy a páni, vitajte v kráľovskej loži, kde sa naplno ukazuje dlhý rázvor Kia EV6. Ten nastupovací otvor je obrovský, dvere sa otvárajú do veľkého uhla, takže sem nastúpi skutočne kdokoľvek. No čo je hlavné, s mojou výškou 186 cm tu mám takýto kráľovský priestor na nohy a mám tu aj istú rezervu na hlavu. Takže taký ja EV6 je v interiéri skutočne priestranným a veľmi vzdušným autom. Aj keď chodidlá si pod to vodičovo sedadlo už nezasuniem, keď je v najnižšej polohe. No myslím, že tuto na ten priestor nebude rozhodne nikto trpieť. Jediná vec, čo tu možno pri dlhších cestách nebude úplne komfortná, tak to je to, že tie sedadlá sú predsa len ukotvené trošku nižšie a tá podlaha je tak vyššia, ako to pri elektromobiloch býva zvykom. Teda mám tu tak trošku viacej pokrčené kolena, ako by som možno chcel, ale vďaka tomu, že si tie nohy tu viem do istej miery nejako tak vystrieť, tak myslím, že to nebude až taký problém. Čo sa týka samotného sedenia, tak sú tu celokožené sedadlá, je tu dvojstupňové vyhrievanie tých zadných sedadiel. Tá koža je taká veľmi príjemná a sú aj tak pekne mäkké, takže tuto by som obsedel celkom dlho. To stredné sedadlo je také užšie a je také trošku tvrdšie voči tým krajným sedadlám, ale Kia EV6 je podľa mňa dostatočne široké auto na to, aby sa tu traja ľudia na nejakú kratšiu cestu odviezli bez toho, aby nejako veľmi trpeli. A toho stredného pasažiera veľmi poteší to, že tu je úplne rovná podlaha bez akéhokoľvek stredového výbežku. Tuto v strede už nie je nič, výduchy ventilácie sú tu z bokov, pričom tí zadní pasažieri tú teplotu meniť nevedia. Čo ale vedia, tak si tu nabiť telefón, sú tu USB-C porty na obidvoch týchto predných sedadlách z boku. Je tu taká kapsa v zadnej strane predného sedadla. Po dverách je taký priestor akurát na fľašku, celý vyslaný koberčekom, čo je super, takže veci v ňom nebudú rachotať. No a to ambientné podsvietenie tu pekne zasahuje práve do tohto priestoru odkladacieho, takže tu v noci je veľmi pekná atmosféra aj vzadu. Plasty sú tu tvrdé, ale pôsobia takým kvalitným, takým veľmi príjemným dojmom na dotyk a tuto je už taká mekčená výplň. Aj tá lakťová opierka vo dverách je dostatočne široká, pekne meká. Tu sú klavírne lakované plasty. A keď už som mal pocit, že tu snad nebude mať čo vytknúť, tak predsa len som jednu drobnosť našiel. Totižto zadné okna nemajú automatický dojazd, čo akože už nechápem, prečo tu tá Kia nedáva, ale tak nevadí, to je taká maličkosť. Pokiaľ chcete, tak tu si viete vyklopiť lakťovú opierku, tu to vie byť držiak na nápoje, a si viete tak odsunúť a máte tu potom priehradku. No a dokonca viete si tu vyklopiť aj takúto malú priehradku, cez ktorú si prestrčíte nejaké veci do interiéru. Avšak keďže tento priestor je tu fakt úzky, tak si neviem predstaviť úplne tu prestrkovať asi nejaké moderné širšie lyže, ale možno nejaké iné dlhé predmety sa tu prestrčiť budú dať. Takto vyzerá kľúčik od Kia EV6, v podstate rovnaký, aký bol v napríklad Sportage. S tým, že aj Kia EV6 disponuje tou funkciou, ktorú som vám už viackrát ukazoval. Teda viete si ju na diaľkové ovládanie posúvať dopredu alebo dozadu, čo oceníte napríklad pri vparkovávaní do nejakých užších parkovacích miest. V každom prípade je tu samozrejme bezkľúčové odomykanie, ktoré funguje tak, že keď sa k tomu autu priblížite, tak ono sa vám automaticky odomkne, vysunú sa vám kľúčky, môžete nastúpiť dovnútra. Čo som vám ešte neukázal, tak zadné sedadlá sa dajú aj polohovať, teda tá ich opierka do viacerých poloh, môžete si dať takúto priamu pravouhlú polohu, alebo si dať trošku ležatejšej polohy. Možno čo mi tu ale trošku chýba je to, aby sa predsa len dala nastaviť ešte kúsok viacej ležatejšia poloha, toto je v podstate maximum, už viacej si to nesklopíte. Čo ma každopádne taktiež fascinuje, čo vám ukážem tu na spolujazdcovom sedadle, ktoré je kompletne elektronicky nastaviteľné, tak pozrite sa, aká nádherná kolíska sa tu dá nastaviť, takže si tu viete sadnúť do takej dokonalej polohy. No je tu taká zaujímavá funkcia, že jedným klikom si to sedadlo viete úplne v podstate sklopiť do takej ležatej polohy. Tuto ešte
aktivujeme auto. A pozrite sa, na jeden klik to sedadlo takto pekne zacúva a následne začne tá opierka sklápať, až tu dosiahnete takúto krásne ležatú polohu. Čiže toto je doslova poloha, keď chcete nabíjať, tak tých pár minút, čo sa to auto bude dobíjať, tak si tu viete takto krásne oddychnúť. No a čo je super, tak v podstate jedným klikom tohto tlačidla viete to sedadlo potom vrátiť naspäť do tej pôvodnej polohy alebo jeho podržaním. Takže sú tu veľmi pekné takéto riešenia, ktoré po stránke toho komfortu jednoznačne oceníte. Poďme sa ale pozrieť už na miesto vodiča. Sem, keď si sadnem, tak ma opäť privíta to nádherné, famózne sedadlo. Tie sedadlá sú nielen veľmi pekné dizajnovo, majú takto krásne zvládnuté tie hlavové opierky, ale sú aj veľmi pohodlné. Tá hlavová opierka je trošku taká tvrdšia, čiže úplne opierať si hlavu o to nie je až tak príjemné, ale v každom prípade ten povrch sedadiel je taktiež príjemne mäkký, ale zase nie príliš mäkký. Majú aj aké také bočné vedenie a čo je hlavné, tak nemám pocit, že by sa mi v nich nejako šmykalo telo, takže aj v zakrutách vás vedia pekne podržať. V tej najnižšej polohe tu sedím približne tak nízko, ako by som chcel, takže voči nim nemám naozaj žiadnu výhradu. No a nastaviteľné sú v tých základných smeroch, tá kolíska jedno s druhým, takže tu viete nafúknuť alebo odfúknuť bedrovú opierku. Čo je veľmi zaujímavé, tak to je tento volant, ktorý mne osobne trošku pripomína volant, ktorý sa používal v starej Škode 120, aspoň týmto stredom, ale v zásade pôsobí tak futuristicky, tak nezvyčajne. No a máme tu tento panel displejov, takýto jednoliatý, mierne zakrútený, ktorý bol aj v Sportage. Čo sa týka tejto domovskej obrazovky, tak tá je mierne iná, okrem toho, že je tu takáto navigácia, tak je tu aj takéto autíčko. Osobne sa mi nepáči, že je tu nejaké také všeobecné auto s divnými kolesami. Možno už tu tí inžinieri Kia, respektíve vývojári tohto softvéru, mohli dať obrazok priamo tejto EV6, ale tak to je taká drobnosť. Inak je ten infotainment v podstate to isté ako v iných modeloch moderných Hyundaiov a Kia. Veľmi rýchly, prehľadný, plynul reagujúci, absolútne bez výhrad. A usporiadanie jednotlivých prvkov je tu krásne logické a intuitívne, takže rýchlo si tu nájdete, zapnete, čo potrebujete. Je tu aj takýto EV mod, kde si viete nastavovať veci ohľadom toho elektrického systému. No a tu sú prvky, ktoré mňa osobne extrémne tešia. Napríklad, viete si tu samozrejme programovať, že odkedy dokedy sa má to auto nabíjať, aby ste využívali povedzme lacnejší prúd v noci. Takže si viete naprogramovať, aby keď k tomu autu ráno prídete, aby bolo vyhriaté alebo vychladené na nejakú teplotu. No čo je hlavné, tak viete si tu nastaviť, do akej úrovne sa má ten akumulátor nabiť na DC alebo AC nabíjačke. Čiže viete si tu dať, aby sa nabíjal na 80% a tým sa šetrila tá baterka, pretože v ideálnom prípade by sa mala nabíjať maximálne do 80%. Keď sa nabíja naviac, tak môže dochádzať k jej rýchlejšiemu opotrebovaniu. Takže sú tu nejaké rôzne režimy, viete si tu vybrať nabíjací prúd, zapnúť nejaký zimný režim a podobne. Jednoducho viete sa tu s tým hrať, ladiť si to tak, aby to auto fungovalo ako chcete. Čo sa týka tohto virtuálneho prístrojového štítu, tak ten má peknú grafiku, pekné rozlíšenie, intuitívne usporiadanie tých jednotlivých prvkov, ktoré tu sú. Možno by som ale privítal, ak by ponúkal viacero možností zobrazenia. Totižto sú tu iba tri, toto je také základné. No a keď zmeníte jazdný režim takýmto tlačidlom na volante, tak sa to zmení na takéto zobrazenie, alebo tu viete mať takéto zobrazenie. V zásade veľké rozdiely medzi tým nie sú a je to všetko. Možno by som privítal, ak by sa tu dala dať na celý displej nejaká navigácia alebo iné údaje. Ale inak to usporiadanie je celku príjemné. A viete si tu prepínať niekoľko základných údajov, tak ako v iných autách koncernu. Takže to je pekné. No čo je tu asi tá najpodstatnejšia vec, tak to je head-up display, ktorý podobne ako v Škode Enyaq má funkciu augmentovanej reality. Teda on tak ako keby 3D zobrazuje niektoré prvky, napríklad keď idete po diaľnici, tak za autom, ktoré má zosnímaný adaptívny tempomat, tak vytvorí takú čiarku a tá čiarka sa ako keby posúva virtuálne spolu za tým autom, alebo keď si zapnete navigáciu, tak sa tak približujú niektoré tie pokyny a podobne. Čiže má to taký 3D efekt. Pokiaľ to nechcete, tak si tu viete zapnúť aj klasický head-up display, ktorý má normálne 2D zobrazenie a nebude vás to nejako vyrušovať, ale musím uznať, že ani to 3D zobrazovanie vás absolútne neodpútava od tej cesty.
a pozerá sa na to veľmi príjemne. Pričom si viete zvoliť, v akej polohe ten head-up display bude a viete si vybrať aj údaje. Vie to zobrazovať nejakú činnosť asistenčných systémov, rýchlosť, údaje z navigácie a nejaké ďalšie drobnosti, takže v podstate všetko, čo nejako potrebujete pri jazde sledovať. Osobne sa mi veľmi páči to dizajnové zladenie interiéru. Čo tu vyzdvihnem, tak to je ambientné podsvietenie. Svietia tieto pekné fialové prvky tu na prístrojovej doske, ten pásik, následne sú podsvietené tie priestory odkladacie vo dverách, tuto sú podsvietené tieto prvky na stredovom paneli, taktiež je podsvietený ten stredový panel úplne dole dookola, takže tu v noci je fakt nádherná atmosféra a viete si tu vyberať nielen toto fialové podsvietenie, ale viete si tu dať prakticky akúkoľvek farbu zo spektra farebného, takže opäť si to viete prispôsobiť podľa svojich predstav. Čiže ste si možno všimli, že tu máme fantastický audiosystém Meridian, ktorý nádherne hrá. No a osobne sa mi páči toto dizajnové zladenie takejto plávajúcej stredovej konzoly. No, táto stredová časť sa nedá nejako posúvať, proste je to takto fixne ako je, ale pôsobí to kvalitne, nejako sa tu veľmi nekýve, nehybe a tu dole je obrovský priestor, kam čokoľvek zmestíte. Tuto je USB-C port, tuto je klasická 182W 12V zásuvka, následne sú tu dva USB porty, jedno USBčko, druhé je tu USB-Cčko. A čo som vám ešte neukázal, tak tu vzadu je 250V zásuvka, do ktorej si viete pripojiť adapter na notebook alebo na čokoľvek iné. A čo som vám ešte tiež nepovedal, tak do toho nabíjacieho portu, ktorý je vzadu, si viete pripojiť takú konverziu a tiež si tam spraviť 230V zásuvku, ktorá má výkon až 3,6 kW. Vďaka tomu si viete ku Kia EV6 pripojiť grill, fan, alebo akýkoľvek iný elektrický spotrebič, vysávač a podobne, alebo môžete dokonca z Kia EV6 nabíjať iný elektromobil, pretože ten výkon 3,6 kW nie je úplne málo a za nejakú hodinku, dve dokážete nejakému kamarátovi, ktorému sa úplne vybilo auto, pomôcť, aby došiel k najbližšej nabíjačke. Takže toto je tiež taká super fičurečka. No, každopádne, späť tu k prednej časti. Sú tu tie klavírne lakované plasty, na ktorých sa zachytávajú otlačky prstov, to je možno také malé negatívum, ale inak tie materiály tu vyzerajú veľmi pekne, aj tu také tvarovanie tu vrchu tej prístrojovej dosky je pekné. Chcem, že tento materiál je taký zaujímavý, to pôsobí ako taká kombinácia plastu a gumy. Tuto je taký mäkký plast, tuto je krásne mäkučka koženková výplň, mäkučka lakťová opierka, tu je príjemne mäkká lakťová opierka, no a keď sa pozrieme na odkladacie priestory, tak tu je obrovská schránka, tu sú držiaky na nápoje, tu sa dá bezdrôtovo nabíjať telefón, prehradky vo dverách opäť vystlané koberčekom, no a tuto pred spolujazdcom je tiež dostatočne veľká prehradka. Čo ešte treba povedať, tak musím uznať, že tu v interiéri je taký veľmi vzdušný pocit kvôli tomu, že tá prístrojová doska je posadená tak veľmi nízko a je tu veľké čelné sklo a sú dosť veľké tieto bočné okna a trošku tu mám pocit ako v Tesla Model 3, čo sa týka toho takého usporiadania a tej vzdušnosti. Takže toto sa mne osobne tiež veľmi páči. A ozaj, čo sa týka tepelného komfortu v interiéri, tak Kia EV6 je samozrejme už v sérii vybavená tepelným čerpadlom, ktoré pomáha šetriť energiu používanú na vykurovanie, takže tu nebude výrazne zvýšená spotreba kvôli tomu, že si tu zakuríte v interiéri. S tým, že je tu to zaujímavé ovládanie ventilácie, respektíve infotainmentu, podobne ako v Sportage. Viete si tu zapnúť, že buď aby sa vám tu ovládala ventilácia, keď toto koliečko slúži na pridávanie teploty a krásne si tu jedným klikom viete zapnúť klímu, otáčky ventilátora, smer prúdenia vzduchu a podobne. Alebo si tu kliknete a celé toto menu sa zmení na také skratky pre infotainment. Toto koliecko, ktoré predtým slúžilo na pridávanie teploty, teraz slúži na pridávanie hlasitosti. Takže toto je vcelku zaujímavé. S tým, že máme tu vpredu už nielen trojstupňovo vyhrievané, ale aj trojstupňovo ventilované sedadlá a je tu aj vyhrievaný volant. Ale poďme sa už pozrieť na to, ako bude EV6 jazdiť. Ako som teda spomínal, tak elektromotor je uložený vzadu, poháňané sú zadné kolesa, pričom maximálny výkon elektromotora je na úrovni 168 kW a maximálny krútiací moment je 350 Nm. A toto auto v tejto výbave váži 1985 kg. Predtým ako sa vydáme na jazdu, tak vám ešte ukážem kamerový systém, ktorý tu je. Pozrite sa, viete si tu zapnúť takúto klasickú zadnú parkovaciu kameru, pohľad z vrchu auta, má to famózne rozlíšenie. No, najbrutálnejšia fičurečka, ktorá tu je, ktorá mi doslova vyrazila dých, tak to je tento systém, vďaka ktorému si viete pozrieť okolie auta takto 360 stupňov. Úplná paradička, má to relatívne dobré rozlíšenie, dobrú presnosť, funguje to famózne a teší ma, že Kia tu takúto funkciu integrovala.
Poďme sa ale pozrieť na to, ako bude tento elektrický systém zrýchlovať takto na rovinke, že ja si auto prepínam z eko do športového režimu a dajme si plný plyn. A sme na stovke. Famózne zrýchlenie, malo by to prebehnúť za 7,3 sekundy z 0 na stovku. Pri tom prvom impulze, keď začne to auto zrýchlovať, tak krásne to dá taký jemný kopanec do sedadla. A inak to v športovom režime extrémne rýchlo reaguje akcelerátor. Nemám pocit, že by nejako stuhlo riadenie, ale čo treba uznať, tak tá EV6-ka jazdí krásne vyvážene. Vďaka tomu, že je to zadnokolka, tak ju viete poslať do takého jemného power slide-u, aj keď je zapnutý ten ESP systém. A čo je zaujímavé, tak niekedy sa mi stalo, že keď som išiel aj takouto vyššou rýchlosťou a dal som plný plyn, tak mi tu dokonca zablikala stabilizácia. Takže myslím si, že po stránke dynamiky bude to auto naozaj skvelé a nikomu tu nebude absolútne nič chýbať. Čo treba uznať, tak to riadenie je aj v normálnom alebo eko režime nastavené tak veľmi príjemne. Ja nemám rád elektrické auta, ktoré sú zbytočne také, že vás odputávajú od toho jazdenia, od šoferovania, od premávky, že vám nedávajú žiadnu spätnú väzbu cez volant. Toto riadenie reaguje veľmi rýchlo, pozrite sa, aký má rýchly prevod a zároveň je aj tak adekvátne tuhé, že pri nízkych rýchlostiach je príjemne mäkké, pri vyšších stuhne a by som povedal, že vám dáva aj takú miernu spätnú väzbu, takže s tou EV6-kou sa príjemne robí aj pri dynamickej jazde. A čo ma taktiež veľmi teší, tak to je podvozok, ktorý je sám o sebe naladený tak jemne tuhšie, ako keby, ale nie je nepríjemne tuhý, že by vás vytriasol ako posádku. Jednoducho, dosť dobre dokáže odfiltrovať aj väčšie ostriešie nerovnosti, ale sám o sebe je taký pevnejší, takže tie náklony karosérie pri prudkých zmenách smeru nie sú nejaké brutálne a tá EV6-ka krásne stabilne jazdí v zákrutách. Čo vám tu ukážem pri klesaní, tak to je fantastický systém rekuperácie. Týmito padlami na volante si viete pridávať alebo uberať tú rekuperáciu, pričom v najsilnejšom rekuperačnom režime, pozrite sa, to auto ide až zastaviť v takomto dosť prudkom klesaní. A čo je famózne, tak ono aj skutočne zastaví. Čiže je tu ten režim aj pedál, čo je v podstate tá najvýraznejšia rekuperácia a v nej to auto ide až do nuly. Takže viete ho aj v mestských podmienkach, pokiaľ sa s tým trošku zžijete, ovládať tak, že nepoužijete ten brzdový pedál ani na to finálne zastavenie. Čiže to auto samo zastaví a zostane stať. A keď pridáte, tak sa znovu rozbehne. Ostatné stupne rekuperácie, je ich tu v podstate sú ďalšie 3. Pričom pri tom nulovom stupni to auto úplne plachti, následne pridávaním začína viac a viac spomalovať. Pričom to odstupňovanie tých stupňov rekuperácie je také veľmi príjemné, takže dolu kopcom, keď idete, tak sa viete s týmto hrať bez toho, aby tú posadku takto nejako trhalo spredu dozadu. Takže toto je fajn. Keď podržte toto práve padlo, tak sa aktivuje systém automatickej rekuperácie, čo znamená, že to auto bude samo si vyberať stupeň rekuperácie podľa toho, aká je premávka. Keď sa pred vás napríklad zaradí nejaké auto, tak ono si automaticky zaradí vyššiu rekuperáciu, aby jemne pribrzdilo a podobne, čiže dosť to zvyšuje ten komfort jazdy. Viete si tu krásne to prispôsobovať, tá maximálna rekuperácia, ako vravím, je dostatočne silná, veľmi príjemne sa s tým robí. Ďalšia vec, čo ma teší, tak to je veľmi pekný výhľad z toho auta, nielen takto vpredu do boku cez tie veľké spätné zrkadla, ale aj šikmo vzad, síce je tam ten väčší C-čkový stĺpik, ale je tam také malé okienko, takže napriek tomu, že tá EV6-ka nie je práve najmenšie auto, tak veľmi dobre sa s ňou manevruje aj v mestských podmienkach. Čo ste si možno všimli pri tej akcelerácii hore na letisku, tak to bolo to, že to auto vydáva také zvuky. A ono tie zvuky vydáva umelo, a viete si vybrať, či to bude zapnuté alebo vypnuté. V podstate tuto sa to dá zvoliť. S tým, že viete si vybrať, aby tu bol zosilnený zvuk toho auta, teda tak výraznejšie sa to pri akcelerácii tu v interiéri prejavuje, alebo ho úplne vypnúť. S tým, že viete si tu vybrať z troch takých základných zvukov, alebo si tu individuálne nakonfigurovať jeden z tých troch zvukov, aký bude hlučný a podobne. Toto je zvuk Cyber. To hlučí nejako takto. Potom je tu, že Dynamic. To má takýto zvuk. Akože tie zvuky nie sú nejaké nepríjemné. Ja osobne ich mám aj zapnuté, pretože dáva vám to nejakú takú spätnú väzbu ako vodičovi ohľadom tej akcelerácie. A je to také zaujímavé. Cítite sa ako v nejakom futuristickom aute z budúcnosti.
Nie, nadarmo som s Kiou EV6 vyšiel na diaľnicu. Chcem vám tu totižto ukázať výborné asistenčné systémy, ktoré má. Je to totižto pokročilý adaptívny tempomat, ktorý dokáže sám meniť pruhy. Takže vy takto máte ruky na volante, to auto samo zmení jazdný pruh a následne zostane v tom novom jazdnom pruhu. A je tu aj funkcia na udržanie v strede jazdného pruhu, takže to auto chodí pekne v čiarách, nechodí od čiary ku čiare a ten adaptívny tempomat funguje výborne. Samozrejme je tu aj funkcia, že ten tempomat vie automaticky spomaliť na základe rýchlostných obmedzení zo snímaných dopravných značiek a následne, keď sa to rýchlostné obmedzenie ukončí, tak opäť zrýchliť. Alebo je tu aj možnosť zapnúť si funkciu, aby ten tempomat automaticky upravoval rýchlosť podľa profilu cesty, čiže keď sú nejaké ostrejšie zákruty, tak spomalí a následne zrýchli. Čo sa mi páči, tak to je odlučnenie. Takto pri 130-ke som tu nameral hluk iba 66 decibelov, čo je famózna hodnota, je tu krásne ticho. To auto je výborne odlučnené od aerodynamiky, aj v celku od podvozka. Akurát keď idete po nejakých kamienkoch alebo tak, tak trošku počuť, ako tie kamienky naražajú o podbehy, je to také výraznejšie, ale takto na diaľnici to odvalovanie pneumatik nie je nejako počuteľné. A podľa mňa tá EV6 je elektromobil ako stvorený práve na diaľničné presuny. A to vďaka tomu, akú výbornú dokáže mať na diaľnici spotrebu. Takto pri 130-ke som nameral spotrebu na úrovni 21,3 kWh a to som mal zapnutú ventiláciu sedadiel, klasicky proste 20-21 stupňov Celzia, vonku bolo nejakých 19 stupňov Celzia. A bol to dlhší diaľničný úsek od Trnavy do Banskej Bystrice, kde sú aj nejaké kopce. A to je fakt famózna spotreba a v kontexte toho, že tu máme tu 77,4 kWh baterku, to znamená, že po diaľnici pri 130-ke dokážete na plné nabitie prejsť 350 km. Paráda. Keď som išiel 115 km za hodinu, tak tá spotreba bola na úrovni 16,3 kWh na 100 km, čo je taktiež krásne. No a pri jazdení po meste som dosiahol spotrebu 14,5 kWh na 100 km, ale to som sa nejako neobmedzoval, aj som občas tak dynamickejšie pridal a podobne. Vtedy ten dojazd dokáže byť 530 km, no ak sa trošku viacej snažíte a nebudete sa nejako po meste naháňať, budete naplno využívať rekuperáciu a jedno s druhým, tak po meste dokážete naplne nabitie bez problémov prejsť nejakých 600-630 km. Úplná paradička. Toto je auto, ktoré vás absolútne nebude obmedzovať, čo sa toho komfortu týka aj na dlhých cestách, a to vďaka tomu, že má poprvé dlhý dojazd a po druhé to super rýchle nabíjanie. Takže to jazdenie s EV6 na dlhé trasy je famózne a je to doteraz najpohodlnejší elektromobil, čo sa používania na dlhé trasy týka, ktorý som doteraz testoval. Tento videotest má už teraz nadštandardnú dĺžku, ale ja mám stále pocit, že som vám neukázal všetko, čo tá EV6 dokáže. A v zásade ja si myslím, že týždeň je málo na to, aby som vôbec ja dokázal objaviť, čo toto auto naozaj dokáže, čo ho je schopné. Tu sa musíte 2, 3, 4 týždne hrať, aby ste naozaj na všetky tie fičurečky, ktoré tu sú, prišli. Okrem toho, čo som vám povedal, tak je tu možnosť nejako ovládať to auto, sledovať si nejaké údaje cez aplikáciu na diaľku. Sú tu všemožné ďalšie nejaké asistenčné systémy, všemožné prvky, čo si tu viete nastaviť, optimalizovať v rámci toho infotainmentu, fungovania toho auta. Proste fakt, že kusisko futuristického, výborne fungujúceho auta, ktoré si viete doslova nastaviť na mieru a bude vám robiť veľkú radosť. No a na záver vás určite budú zaujímať ceny. Pokiaľ by ste chceli základnú EV6 vo výbave R s 58 kWh akumulátorom s pohonom iba zadných kolies, tak pripraviť si musíte 43 990 eur. Ak by ste chceli tú základnú verziu, ale so 77,4 kWh akumulátorom, tak pripraviť si musíte 48 190 eur. Ak chcete výbavu R, tak s týmto väčším akumulátorom a pohonom zadných kolies bude stať 52 290 eur. No a tento konkrétny kúsok stojí 57 260 eur. Avšak tu už máme skutočne priplatené v zásade všetko, čo sa tej výbavy týka, čo tu môžete mať. Ak chcete, viete si vybrať aj verziu s pohonom oboch náprav, respektíve verziu s iným výkonom. Je to len na vás. Ja osobne by som volil práve túto verziu, ktorú testujem, pretože ten výkon je úplne postačujúci, viacej výkonu by som tu nepotreboval. Vďaka tomu, že je to pohon iba zadných kolies, tak tá spotreba je v zásade najnižšia a viete prejsť veľmi veľa kilometrov na jedno nabitie a to žitie s tým autom je mimoriadne komfortný fakt. Doteraz som nezažil elektromobil, s ktorým by sa mi pohodlnejšie žilo, pohodlnejšie cestovalo na dlhšie cesty a podobne. Jednoducho to nabíjanie vás tu absolútne neotravuje, v zásade s tým autom fungujete ako s bežným spalovákom. Takže za toto palec hore.
No a ak sa pýtate, či za svoje peniaze dostanete reálnu hodnotu, tak za mňa jednoznačne dostanete kopu hodnoty za tie peniaze. Podľa mňa sú to veľmi adekvátne cenovky tomuto autu. A toto nie je len môj názor, ale aj názor iných majiteľov elektromobilov. Totižto, ja keď stojím niekedy na nabíjačkách, tak sa rád rozprávam s inými majiteľmi elektrických aut, ktorí tam tiež nabíjajú, o nejakých skúsenostiach a podobne. A počas tohto testovacieho týždňa som stretol rovno dvoch ľudí, ktorí mi povedali, že v blízkej dobe plánujú predať svoje auto a kúpiť si práve EV6, pretože ich to auto zaujalo a je to podľa nich jedna z tých najlepších alternatív na trhu. Takže toto sú asi také záverečné slova odo mňa. Ak máte náhodou nejaké ďalšie otázky ohľadom EV6 na veci, ktoré som v tomto teste nespomenul, tak kľudne sa pýtajte dolu v komentároch a taktiež mi môžete do komentára napísať, ako sa toto futuristické, famózne auto páči vám. Ďakujem za sledovanie, nezabudnite sledovať aj sociálne siete Instagram a Facebook Dominik Cars, no a buďte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom videoteste. Čaute!